Ráda cestuješ? Hej. Se bicykluje. A kde jsi bola? Trochu po Evropě. Ale nebyla jsem daleko. Chcela bych som. A v Moldavsku si takedy bola? Nie. Já jsem bol. Na hasičskej tej sústredení. Viem, stále o tom hovoríš. Teda ja si nikdy nepamätám, či to bolo v Moldavsku alebo v Rumunsku. Moldavsku? Bože, on zase jej hovorí o Moldavsku. No áne, hovorí, keď sa mu tam páči. Ale pozri sa, unúdi jej. Tam sedí jak kopka nešťastia, ani nevieš, kde v žene položiť ruku. Ale vie. V Moldavsku. Kde máte vydané účtenky? Prosím? Jak to myslíš? Ženia, dávate vôbec ľuďom bločky? Hej, no, keď pýtajú, dávame. Keď nepýtajú, nedávame. No, pozri sa, my nie sme na Slovensku. My tu nemáme tie vaše diabolské pokladne. Mm. Tu tak každý robí. A všetci sa spoliehajú na to, že im nepríde daňová kontrola. Hej. Lenže ona niektorým príde.